Dobrý deň, dovolte mi, aby som sa vám predstavila. Volám sa Taťana Hajzušová a som študentkou Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Touto cestou by som vás srdečne chcela pozvať na prvý popandemický koncert, ktorý sa uskutoční 7. mája 2021 o 19. hodine v koncertnej sieni Slovenskej filharmonie v spolupráci s hudobnou a tanečnou fakultou Vysokej školy muzických umení pod taktovkou dirigenta Rastislava Štúra. Srdečne sa na vás tešíme. Ahoj, chtěla bych vás pozvat na koncert, který se koná tento pátek v 19 hodin. Společně se Slovenskou filharmonií vám zahrajeme klavírní koncert číslo 2 F-dur od Dimitrije Šostákoviče. Je velmi milým překvapením, že už s některými z vás se uvidíme naživo. Těšíme se. Thank you.